No. Toto je naša jaskyňa objavená. Tak. A ideme dnu. Tadiaľ to tečie kopec vody. Keď je voda. Jedného pána. A jaskyniara. Pekný otvor. Si bol ten. Predsieň slávy. Tak to pekne vyzerá. Odtiaľto sme prišli. No super, toto som potreboval. Tam je vertikálny vstup, taký 2-metrový do dola. Tu sme to museli prekopať. Toto bolo až po strop, aby sme tam dostali. Bola možnosť tu pokračuje, ale tam je to zúžené, tam neprelezné. Dobre, idem dolu. No. Toľko neobdaj ako hviezda. Dobre. A idem ja. To je 2,5 metra do dola. Vertikál. 2 metre. Nemusíme dať čo pridať. To je ďalšie možné pokračovanie. Je to také zasútenie dosť nebezpečné. Uvidíme časom. S tým spravíme. Tak, tu je hlavná časť jaskyne. Tak. Lopatka. Tu sme prišli do hora. Týmto otvorím, toto sa skopalo. Všetko presekalo. Tu je dosť možné pokračovanie v týchto tutinách. Tuto. Uvidíme. Na konci sú závrty. Je malý vodopádík. Pekne padá do dola. Pozrieme lampu.
Ďalší malý vodopádík. Tu je hlavná časť chodby. Tu je jedna, ďalšia možná časť. Ale je to do takého úzkeho priestoru, je to v rámci skúmania. Chlapi už debatujú, čo ako. A tu ide topier, áno. Kamaráta nášho. Pozrite sa. Večík. Ako si buvinka. Krásny. Je to pierik, viete o tom? Nie, jeden, viacej. Ja, on je ticho, dobre. Je dobre. Je dobre, to počuť, dobre. Vítaj. A nič nepýtaj. Co to rozbordelovali, Jane? Točíš ešte? No. Dúfam, že má stabilizáciu. Stabilizácia je tu na brehu zapnutá. Iba jeden je. To je Jožo, Marián, Milan, Števo. No, toto je hlavná časť chodby, na ktorej sa práve pracuje. Je to úplne suchá časť. A pekne ste to spravili. Ty kokso. Seriálne to tam zhodili. Zatiaľ má 20 metrov. A to plazívka. Na konci je miestnosť 2x3 metre, 2 metre vysoká. Uvidíme. Sú tam nejaké voľné skaly, čiže treba to odťažiť. Uvidíme, ako čo. Ideme ďalej pozrieť. A tu je ďalší netopierik. Dobre. No. A ideme dole. Je to šumikne. Velikánsky priestor. Idem po stojačky. Pekne. Je to rastlina v strope. Najzaujímavejšie na tej jaskyni je, že čela sa ťahne na sever, severným smerom. A to platňa celá je to zo zlepenca, vápenca sa ťahne na sever, mimo doliny, úplne opačný smer. Aj vodný tok nejde do doliny, ale ide opačne, takže je to veľmi zaujímavé. Tak je tam veľká možnosť pokračovania do masívu jaskyne. No, tu je výzdoba. Jediná výzdoba v jaskyni. Tam je ďalšia plazívka. Je preskúmaná. Končí pod stropom asi 20 metrov. No. Toto je jediná časť výzdoby v jaskyni. To stalagmity. No. Celá voda tečie tu
Toto chceme takisto preskúmať. Či to pokračuje. A uvidíme. Tak je to moc zanesené, nic to asi nebude. Ale radi by sme. Tam je Milán, aha. Cestárska kombinéza. Sieť. To je malá výzdobka. To je všetko. Majte sa. Chcete? Príďte k nám. Čaute.